minister Vladimír Pčelinský ide na slobodu, generálna prokuratúra mu zrušila obité obvinenia, ako na to reagujete? Je to, teší ma to. Je to pre mňa informácia, ktorú viem 3 minúty, dozvedel som sa ju od vás, takže nestihol som si prečítať alebo pozrieť žiadne ďalšie podrobnosti. Ak budete mať záujem, potom sa k tomu rád vyjadri viacej, ale teda mám len túto kusú informáciu o vás, teda od vás, takže neviem sa ešte bližšie vyjadriť. Predpokladám, že asi, ak tú informáciu máte, tak boli zverejnené nejaké dôvody. Zatiaľ nie, zatiaľ vieme iba toto, čo sa OK, tak chcel by som si pozrieť tie dôvody, ale samotná táto informácia ma samozrejme teší. Viete, že Vladimír Pčolinský je človek, ktorého poznám 25 rokov, považujem ho za svoje priateľa a som presvedčený a celý čas som to hovoril, že je nevinný. A navyše, ja sa nikdy neobťahujem od ľudí, ktorých mám rád a ktorých poznám, takto by budú asi to moje priateľe, keď sa postavím do jednoho problému. Čiže moja prvotná reakcia na to je, že ma to veľmi teší. To naozaj teraz nič ďalšie vám neviem povedať. Chcel by som sa oboznámiť teda s tou informáciou, ktorú ste mi dali a predpokladám, že určite asi budú zverejnené nejaké dôvody alebo teda podklady k tomu rozhodnúť. Čiže samotná informácia ma teší a rád sa k tomu vyjadrím aj viacej, keď budem vedieť viac podrobností. Je to veľký úspech pre Sme rodiny v kontexte toho, že dnes pravdepodobne odstúpi policajný prezident, ktorého ste kritizovali a zároveň? Neviem, či odstúpi policajný prezident. Viem, že táto informácia povie. Ja osobne takúto informáciu zatiaľ nemám. Ak neviem, čo. Flačovka, myslím, že... Ďakujem veľmi pekne.